Vítajte pri dnešnom videjku. Dnes si tu idem len zahádzať v tomto rajóne s gerlachom. Idem si skúsiť niečo potriafať. Neviem, koľko toho trafím. Či na všetko nie je to 100%. Ale čo si by sa mi mohlo podariť. Všetky ciele som netrafil ešte ani raz. Takže sa o to ani pokúšať nebudem. A ešte môžeme skúsiť sem. A ešte tu mám cieľ, kde hádžem sekeru. A nožu sa tam moc nechce ísť. Skúsime ešte raz. Môžem ešte vyskúšať aj. No, poď von. Obesenca. A ako dostať z neho von, a ešte tuto vidím jeden. Som zrušil, ale dal. No a ukončíme to asi tam, kde som aj začal. Takže máme ešte sem. A kde som začal, tam som neskončil. Tak, aby sme to ukončili, ak sa patrí. Tak sa majte, čaute pri ďalšom videjku.